Ak sa rýchlo zadýchate pri akejkoľvek aktivite, môžete mať anémiu. Čo by ste poradili pri rýchlom zadýchavaní sa už po 1 až 2 minútach? Treba sledovať srdcovú frekvenciu pri námahe a cvičení? No Evona, tu by som povedal, že treba. Niekoľko vecí by bolo treba skontrolovať. Ak sa rýchlo zadýchate pri akejkoľvek aktivite, môžete mať anémiu. Mohla sa vám rozvinúť celiakia, môžete mať poruchu vstrebávania železa, bez toho, aby ste mali naozaj nevyhnutne žehnačkové stavy. Môžete mať poruchu vstrebávania niečoho iného, môžete mať obmedzenú stravu v dôsledku nechutenstva tak, že prosto vám už dlhodobo chýbajú dôležité látky pre tvorbu červených krviniek, pre tvorbu hemoglobínu. Ak nemáte dosť železa, nemáte dosť hemoglobínu, ak nemáte dosť hemoglobínu, vaše bunky nemajú dosť kyslíka, takže budete veľmi rýchlo zadýchaná. Ľudia, ktorí majú celiakiu alebo ktorí majú anémiu z akéhokoľvek dôvodu, tak sa naozaj po 1-2 minútach akékoľvek fyzické aktivity môžu cítiť ako niekto normálny na 5000 metrov vysokej hore, ktorý tam sa rozbehne alebo niečo. Takže odporúčal by som dať urobiť krvný obraz so zameraním aj teda na to železo a tie parametre železa a vyšetrenie krvi aj na štítnu žľazu.